zdravím vás, po roku sme tu späť. Bangoro Club is back. A máme tu prvých hostí, a to je legendárna kapela Gypsy Camaro. Čaute, peace. No a teraz začneme po našim východňarským. Náš východňare. No, tak chlopi, tak sa vás opýtam. Jak to všetko začalo? A kedy to začalo? A čom to začalo? A na co to začalo? Robi, to povedz ty, no ty Co znáš. ja? Robí. Ty pamätáš, bo ja už také veci nepamätám, bo to už dávno. Cožka, ďaký pedal, či co? A to bola taká náhoda. Išiel kolo mňa na bicyklu, kolo mňa mu vypadla pedal z bicykla. Pýtalo do mňa kľúč. Bicykel máš z kopaka. Ale my še neznali vôbec. Pýtalo do mňa kľúč, dal mi mu. No a ja por gitarka v ruku, je toto, ono mne hraješ. No už večer prišiel, No, už večer prišlo. prišiel, tak presne. A on mal dva Španielky. A jednu mal normálne Španielku, mal 6 struny a na druhej mal len 4, aký na bas-gitáru spravil. A on sebe hral na tým, na Muriku, pamätáš, šedzel na tým, na Muriku šedzel a hral si sebe. A presne. No ale čekaj, prváč, tak. ale vy ešte neznali, vy z jednou volal, alebo nie sa z jednou volal? Nie, to Nie ste z malči 4 to km bolo, od sebe sme. Aha. Povedal z malči. Aha. Ty Sirks. Bola taká náhoda, že nás Pán Boh spojil. Tak. No a začalo to všetko pred 26 rokami, aj veci, lebo my skúšali 2 roky, nie? Ťučo. No to môže, my začali v nejakým 99. roku, my začali skúšať. To je super. A nikto o tým neznal. Dobrý favorit. Nikto neznal, že co jak, že hrajeme, hrali sme pečíme u vás na dvore, u kuchynkovi, pamätáš? Keď sme kúpili aparatúru a na druhý deň kúpili sme aparatúru a na druhý deň, že ideme, dohodlíme sa ja a Vunkáru, že ideme skúšať. Za 6 A dokedy my prišli a jo, šovko s bubnami, a ja hovorím, že na Karola, že pišta, čujem bubny alebo ne? Že hej, nám prišli nuka a patríme a jo, šovko na bubno hraje. A tak sa začalo Hej, Kamaro. na No Karol, a kto ktorý... bol ten zakladateľ hlavný zo začiatku, že koho to napadlo, že Tak my dvojka stále. vy dvojom, hej? No, Takže vy ste akoby hlava tých skupiny. no, Takhle. tak sa to dá povedať. No. Jasne. Tak to začalo. No. Dobre. Povedz, ja mu to, že poznám chlapca, kolegu, čo hraje na klavír, našli sme za ním a tak sme to dali dohromady. No. A tak to dal, tak to osud zariadil. A keľo ste boli členov v kapele, like, v tej dobe, V že tej dobe sme začínali štvero. štvero. Hej. Že proste gitarista, basgitarista, bubeník a Klavirista. klavirista. No a teď ste kolik? Zešec. To teda počítal. Muži za štýlom, takže to je jedno. Tak Teraz teraz, máš 6 palce na to je, Za to má 6 strunovú gitaru. to je také long story, dokedy ešte dostaneme do toho, že jak si dal teraz otázku, že kolik ste teďko. To je long story, to musíme prejsť krok za krokom, že by sme sa dostali k tomu gro, že keľo sme teraz a čom hrajeme tak, jak sme teraz. Však aj, lebo keď som mal byť úprimný ja, tak ja som na vašej hudbe vyrastal. Ja mám 31 rokov, ale ja som prvý raz vás čul. To bolo, nepamätám, koľko roky dozadu, veľa roky dozadu. A to bolo v Straskom u Sudora. Tam som mal maximálne 12 rokov alebo 13. A tam bol aj náš kolega, co teraz na ňo pozerám, a aj Lukáš tam bol asi. Lukáš, a ty tam bol Lukáš? Tam bol bitka tam bola? Nepamätám. Určite tam bola bitka. No, tak to bola bitka. Ale Nika zraň nebola nikto. No a ja mal tedy 13 roky a ja teraz prvý raz som, akože to bola možno aj moja prvá zabava v živote, hej, ja nepamätám, že jak to bolo presne. Posledná. Ty sa ešte roznogal. No a jaký si bol dojem z nás? A od tej doby som vás začal slúchať, a od tej doby som vkúšal vás. A to môžem potvrdiť, že doteraz. Doteraz sú u mne top 3 kapely Slovensko, naše cigánske. Ako takto, ani strašne veľa ľudí, čo stretávam, mladších od nás, alebo našich rovesníkov v našom veku, čo sú, tak strašne veľa ľudí s nami išli, prežívali s nami toto pocity. Pri tých pesničkoch, keď robili pesničky, lebo to tie pesničky písal život. To nie, že jak teraz, že ja neutorím na nikoho, nie som že konkrétne nikoho dotknú, že jak keď z nosa vyfúkané pesničky. Toto pesničky, čo robilo Kamaro, to písal život. Aj to teraz hrajú. True story. A to tie pesničky še robili príklad 15-20 rokov dozadu a furt še hrajú. A ľudí ich toto pesničky furt chcejú.
Hej. To, Už čo my za... zabudáme na nich. Hej. No. Hej. Už keď si takto pripomenie, jak ja si No. nepripomenú, A zahraj. Bratík si včera prišiel ku mne takú pesničku pýtal, co normálne ostal Ne. gotový. 2 týždne dozadu, co merali Miloša u mene No. a pýtali túto pesničku, co máte nejakú. No, Vôbec sa sme pán neznali. bol. Už našu. Gypsy Camaro Page, čo natáčal 20 roky dozadu. Všetko pýtali, že to za pesnička, a veci znali. Co za slovo, aký text, že co? A ja špíval, ale deti mi vytvorili text. To byla moje druhá otázka, že když jste měli jste pocit, že situaci, kde vlastně chcete něco zpívat, někdo vám řekl, a teď jaký text? No, Stalo se vám to teda hodně, Že, ne? Jo, že vám vypadávali texty, nie? tak teraz, Jasne. teraz to momentálne sme v takom veku, nie sme starí, nie sme mladí, nie sme ani starí, ale momentálne sme v takom veku, že strašne veľa pesniček je, strašne veľa kapel. My strašne veľa pesničkov robili Gypsy Camaro a Už nám to už sme vypadáva. u takým štádiu, že fakt, že človek už sa stane, že zabudne text. Že príklad, opremšie buď ja o neho, alebo on o mne, alebo o Kalmana, o Maťka, alebo Maroš zozadu od bubnážu, ktorý text, alebo Maťko, alebo Robík, náš pripomenú text. To už je, ja si vedomám, že to je normálne pri tejto pesničko, čo sa spravili, co sú vonka. Jasne. No a vy vlastně, když jste začali, kdo byla vaše jakoby taková ta inspirace? že? Kto? Otázka. Jedine náš král, Gypsy Milan Tancor, Tancor. Gypsy Koro. To jsem Týmto myslel. pozdravujeme chlapcov, pozostalých, čo ešte žijú. Kapelu Gypsy Koro, pozdravujeme. Respekt. Forever, respekt. Vy ste ukázali, co sa týka Presne tak, našej hudby, co doteraz je aj bude. tak presne, jedine Gypsy Koro, Milan Tancor, môj zemľaka. A teraz mám takú otázku na vás, že co plánujete do budúcna, jak kapela teraz? Že máte na pláne nejaký nový album, alebo nejaké Tak, nové pesničky, videoklipy? Tak áno, pesničku už máme nahraté, nahrávali sme u Robíka u štúdiu. I'm sorry. No, máme nahraté pesničky, máme u Robíka u štúdiu, sme nahrávali. Pesničky už sú nahraté. Pripravené. Ale to sú len demo pesničky, ale to sú naše, taký mix našich starých pesničiek, co príklad, toto mladé chlapci, alebo to tam mládež. Žiadajú Ne, sa, aj nepoznajú to tie pesničky, Robí, rozumíš? To tí starší, ak ty Peťu sa budeš pamätať tie pesničky, rozumieš? Určite, Vyjde teraz vonka pesnička a povieš, to bolo, jasne. rozumíš? Ne. Takže pesničky sú nahraté u Robíka v štúdiu, už sú pripravené. Máme porobené aj nové pesničky, len není čas. Není čas sa tomu venovať, lebo každý víkend, chvála Pánu Bohu, môžem zaklopať, každý víkend hrajeme. A človek, jak som povedal, že už sme v takém veku, že dakedy nám stačilo, že hrali sme piatok, sobotu, nedeľu, pondelok sa človek vyspal, útorok už bol fit. Ale teraz, príklad, pondelok, útorok, štvrtok som fit, štvrtok mám normálny deň, ale buď štvrtok večer sa ide hed, alebo piatok ráno už ide hed, že už človek má dosť. Čo už aj roky, Maťo. Co si tým chcel povedať, ale kolik Jaký sú reč? čísla? Tak, No, keď reč. čísla. No, Měli tak. jste, Aj teraz môžeme poďakovať našim decom. že? No a teraz takisto, toto bola moja ďalšia otázka. Určite ste hrdí, že vaše synové teraz vám hrajú. Ó, To musí byť pre vás veľká podstata to. tak, A pre nich ešte väčšie. robí tak po stylu, ako. Nie, dobre, útor. Tak ako každý rodič chce pre svoje deti naj. určitě. Tak je. Určite, jakže nie. My snívali o tým, že my hrajeme a že mali sme, každý jeden z nás kapely mal synoch. Máme synoch, nie že máme synoch. A chceli sme, že by boli našho pokračovateľe, že by pokračovali v tým odkaze, co sme vytvorili A my. měli jste takový vztah, že jak bože, ať je po mně, nebo ať něco umí, měli jste takový někdy pocit? Tak znáš to už Ja musí, bol malý, nie? no, to musí zaradiť príroda, chápeš? To musí zaradiť To už je na Musia to mať v prírode. sebe. Ja si tak- Ja som zvedel, už sa stalo, pozor. Hej? Musia to mať v sebe. Chlapci raja, výborne. Raja. A toto je na tým najlepší, že sme im ukázali len začiatok. Ukázali ste im Jeden cestu. rozklad Chlapci raja. a oni sebe sami to Sami, už že? našli. A oni už Chlapci- chlapí, jakože, Nikto še zaň ma neotáčal, lebo chlapci raja, akoby... Keby ho mali odvrátať ľudí. Keby nehrali, tak ich určite nezoberieme na tak. Náš, keby neboli pripravení, kdyby nebyli ready. Áno. jasně. Už Tak to tam nie nie sú. Áno, aj nie? tieto. Tak, presne. Tak, máme istotu na ne. Jasne. No. Ste spoľahnutí, že znáte, že nezrobia haňbu. No a první straně je třeba že sú tu tvrdí, že takhle muzikanti musíš, proste. takhle Takedy musíš, nebo... musíme. Jasne, to Musíš, musíš. jasne, že musíš. To neznamená, že sú to naše deti, že teraz ja go rukavičkou, nie? Ja keď raz na Maťka popatrím, príklad, da také, ako co tam nepasuje, a už znáš,
Nešmí, chápeš? A to isté von. Tako kopačka na prsa. S rozbehom ešte. Pošli, dáme po jednom, lebo Kalman. Nie, to zase. Prebač, Kalman. No ale vy môže najviacej chcete, nie? Na zdravíčko. Gambaj. Bomba. A já vodu mám. Já šoferujem, takže... Stačí ti, lebo ty všetko rozbíjaš. Dneska máš hlavne tú ruku, čo už ale degešina. No, co si myslíte o dnešní moderní hudbě? Jakoby romský nebo cigánský. Môj názor osobne, možno sa na mne teraz ľudia uráža, možno nie, neznám, možno to príjmu, možno nie, ale môj názor je tak, že naša klasická hudba živá upadá. Aha. Upadá. Nenapreduje, ale upadá. Ja otvorím svoj vlastný názor. Je strašne veľa kapel, ktoré nemajú možnosť dostať z hore. Príklad hrajeme, možno 10 kapel, co hrajeme, co v kuše, co každý víkend, co máme. Ale ja sa vedomám, že to tá naša klasická živá hudba, živý bicí, nie elektrické, ale živý bicí, že to upadá. Že každý sebe to chce tak zjednodušiť, že určivý bicie, jaké my pomalučky vymysleli zo scény. S tým súhlasím. Môj názor. Ja nie som ešte nikoho do toho. Totálne s tým súhlasím, lebo nie som muzikant, ale mám rád cigánsku hudbu a čujem, jak po zabavoch druhé kapely, každá jedna kapela má elektrické bubny, hej? No to je celkom iné. Je to iné, no. No a ja napríklad, keď vidím Vázek doma hrajúce, bo tu, než včera sa hrali zabavu tu u nás, ale nemali sa svoj aparát. Tak je to zase, no. No a chlapci mali, a Maxu chlapci mali tam elektrické bubny, tak videl som, že Tak museli sme sa bolo to prispôsobiť. iné, no, hej. tak. Tak sú Lebo situácie, kde je to proste také, že má to iný štýl, má to taký, jak to povie toto slovo, špecifický štýl. Tak Camaro, no. Hej, Camaro Camaro hraje, proste, 26 Camaro roky štýl. hraje Hej. živý bicí, no. No, proč to Kamaro? Proč to jméno Kamaro? Camaro. Tak Ja to- to povedz, Kalman. Nie, ty povedz. Tak vždy Camaro vzniklo z prvých písmen našich men. Zakladateľ bol Karol. Kalman. A tak môže byť aj Kalman, ale tak bol Karol. Jasne, to je. To bol Karol. K. Ty môže, dlhšie našu celú. Potom bolo, že Maťo, že K, Ma. A že Robert, Robik. Ro, K, Ma, Ro. Rohlík. Tak vzniklo, že, Začiatočné písmeno. že Camaro. Tak meno. No a napríklad, toto som neznal, toto teraz čujem prvý na živote. hej. No. Karol, Maťo a Rohlík. Či jak sa máš? Lebo, Už nepiješ. Dobre, ale Už nepiješ. lebo napríklad, ja som sa doma v tej dobe, ja som bol zaslaný chlapec, že to je Kamoro. Lebo Kamoro Každý je si to, pozrie, po našom Slúbo. jazyku je to co Kamoro. Slunečko. Aj. Ale tak Camaro bola kapela, ani sme o tom neznali Ale v to tej boli dobe, také časy, ale to také boli Česi. Ja, áno, to boli tak, také Kamoro. 60 roky, Áno, 80, Kamoro. aby som sa nemýlil. Klobúk dole, akože Hej, hej, čest im veľká, fakt, že Hej, a muzikanti, možno no. 60 roky nejaké, ne? Alebo 80. 80. roky, Hej, akože hej. fakt, že hrali Camaro, Ale to my bola to tu dobu jedna ani sme významná neznali. kapela. že? Jasne, však vy boli tady Ako my sme, zastranné my chlapci. sme boli mladí chlapci, tak neznali sme, že co. Ja som napríklad v tej dobe, keď sme začínali, ja som mal pred vojnu nejakých 18 roky. Robík, ty mal nejakých 15-16, jak sme začínali. Toto bolo, že sme začali a on nám odišiel na vojnu. No, Ja. A presne, ak sme a začali. musel mi sebe svoje odslúžiť. Ale bolo tak dobre, že on odišiel a už nás čekala aparatúra doma. No, jo, tak to bola story, toto im povedal. 7 doma. Iba? Jo. Však 4. Takže tak, no. Bolo to ťažké, ale tak v tej dobe, jak my sme začínali, bola ešte povinná vojenská služba. Tak To viem, Hej, no. hej, hej, jasne. Takže teraz, ja sa vedomám, že teraz toto mladým chlapcom chýba, tá vojna. Tak. Aj tebe, Hlavne, aj tebe. No ani ne. Já určitě ty dnešní děti, ta disciplína, to je strašně ztrácí se ta disciplína. Tak, v Disciplína se ztrácí. dnešnej dobe deti, mládež, absolútne žiadny rešpekt ku starším ľuďom. Určitě souhlasím. Ja, keď som stretol Žiadny takého charakter. takého staršieho človeka, tak ja som v prvým raze išiel za ním Jasne. vykal. Áno, A toto ešte, ja som rád, že A na- som toto generáciu ešte zažil, znáš? Ešte moja generácia bola taká. No ale napríklad toto už po mne generácia, to už je 0 bodov. Ne? Peťko, keď sa veže, včera ku mne prišiel chlapec, 2000. prišiel ku mne nejaký chlapec včera na zabave, co sme hrali teraz tu u tebe v Liverpoole, Clark, zabava. A musíš povedať, že aj odporúčame. A odporúčame My jednoznačne z jednej Peťka ako kapele. hospodáteľa,
Pix. Ďakujem chlapci. Idem nakoniec chytal mikrofón. Som zaspieval. Co si mu kázal? Aj zaplatil sebe za mikrofón. Zaplatil, A co si mu kázal? Peťku, izetka. A kamžite dole daj. Kamžite dole, Boh. Kurva, ináč čet. Tak odporúčame Liverpool, keď vám, muzikanti, keď vám zavolá Peťko z Liverpoolu, len odporúčame. Tak. Dobre, aspoň môžem mať iba dve kapely. Aby ste mi robili vecka reklamu. Tak, ako pohostenie, všetko, jak sa patrí, ubytovanie zo Slovenska, čo sa týka jedla, alkoholu a celkovo, akože fakt, že klobúk dole, top človek. Díky chlapci, vážim si to. Díky Braško. Díky, Braško. Hlavne ten alkohol znášam postarať. No. A na čo dobrý. Toto, že ja nepijem, no keby ja pil. Ja nepijem malo. No a chlapci, ešte čo vás pýtam, dá to také, že co plánujete do budúcna, hej? Že by, co sa týka, tak vám poviem, že keď napríklad, vy už prestanete hrať, a napríklad, keď vaši chlapci budú chcieť ďalej hrať, No však. No, tak. nás to myšli v tej, zmysle, aký mal zmysel otázka, že proste, že co by oni robili vecka bez Kvôli vás, tomu znova chodám, že by že sa nabrali proste- tú skúsenosť. Hej, Rozumieš? hej, presne. Kvôli tomu sme to tak zaradili teraz, že by deti, prvým razom, že by ľudia spoznávali našu deti. Hej. Ja otvorím to takto, že by, tak jak my sme mali všade pootvírané dvere, takže mali aj našu deti. Preto sme to tak zaradili, že by deti hrali. Lebo určite príde čas, kedy ja aj Robik skončíme. Hej. Už nebudeme sa na to cítiť. A to je normálne, starneme, každý z nás Jasne, starne. a ešte už máte A preto sme dali, tak to preto je... sme dali Peťku dohromady takú partiu, že by deti pokračovali ďalších 20 rokov. Zobrali sme ku sebe Kalmana, lebo Kalman je starší, skúšenejší, je muzikant, je spevák, Ty si je Kalman. šofér. Koloman. Tak bolo na letenke, tak Ale, odstávať. Idem sa predstavím. Dostáva. ale ideme teraz Nechcem ho strašiť, ale s Kolomanom, ideme teraz do toho. Lebo deti sa s ním pobavia. Ideme nerobiť, dojde, Chlape ideme do bránky. s Kalmanom. Futbal nechlap. Ideme s Kalmanom, Ja tu šedím, chlapci. dojdeme sa, že ideme s Kalmanom na menové, že mu zmeníme meno na menové. A zmeníme mu meno, vybral som meno Erik. Laká to čo je. No, žena mi teraz dá už. Chce sa zmeniť meno, lebo každého volá Kalman. A ešte sme do Anglicka a on je Koloman. Dva raz letenky mi kúpili Na na Kalman. Ja. No 160 librí. Nechťali šlo, že mi to tak chcela gadžika. Zahľadila, že to do gadžika. Takže tak sme to nastavili, že by deti ostali hrať. Však jasne. Omladili sme to a ja si dúfam, že deti aj chlapci ako celkovo majú budúcnosť. Čo sa týka pesničkov, my im robiť pesničky budeme, tak to nie je problém. Ja aj náli 5 dnes sa mu naliju nemá. Oj, Kalman, jo mu keď ho dáte, tele vypije. Lukáš, daj mi vodu. Tu máš. Kolomanovi, keď ho dáte, tele vypije, uliete mu pol. Ty, Báči. ale šaflom lijem, ja sa domením. Jenom ty keď sa má. Vykoj sa dela Oskar. Kalmanku. Jaj. Díky, Braško. Maťo, kde ste měli největší jakoby skandál, že bože, co tady dělá? Nie, že skandál, ale Víš, co myslím? Dajaké Šaldovci. trapné zažitky, co sa stalo, dajaké, co bola sranda, Nezapomenutelné. a na co sa stalo tam, alebo... Určitě jste Na byli také hodně, ale akcii. ten nejlepší. Tak je to hodne, ale tak človek sebe už nepamätá. Také, co všetci, na to nedá Ale nezabudnúť. ja na co môžem spomenúť. Môžeš. No, Robik to poví. Ale co? Co, čo? A ten pomal robí to, pojďte dělat. Co ty na mne dávaš? Na košte na No mluv. Nie no, Mati, co také najlepšie bolo? Veľa sa toho stalo, človek na to aj zabudnul, ale Ale to Čo je, musí na to pamätať, keď to všetci zarilo do mozgu, že to bol tlak. Oni mají hodně. To bylo toho Oni veľa. Hodně, oni mají hodně. Peťko tu za 26 roky, to veľa, to To je jasné, veľa. že bolo. Tak dobře, tak ten nejnovější, co si můžeš říct. Ovšem nie raz, že to také stalo. Ostatný raz, šlevek ostatní. Vidíš, Maťo? Keby sa ty mi nespadol, všetko by si to pamätal. Najhoršie Nie, je toto, ako- že už sa motorci furt zablúdzime. Tak presne.
A rovná Šamdovci, trama. oni to šamdovci, len Toto je asi poľo. najtrapnejšie. Poľo nesi. Ešte raz, Dva chyže a furt tam zablúdzaj. On Tu kalman pod zvon, bo zablúdzim. A furt keď Už tam mu volám, budeme, kalman po ňoho, pod zvon, furt zablúdime. Hlavné Voláme mesto- mu, pozvon. Hlavné mesto Bratislavy. Šamudovce. Jak cigán povedal, išiel do Košic, operoval Košice. Šamudovce. Ale toto sa dali čistáceho parku. Nie, Hodok. nie. No nepovedz. Robi, ty Ja znáš? nemám poist. Maťo, ty znáš. Povedz ty. Dobre, že no. Mi vlastne, že spišara boli, no. Cigánka nejaká, či co. Aha, To mi otvoril Šaňko Šanko. od Slováka Band. Bývalý člen. Bývalý člen. Pošiel pýtať, nie, hodok, nie? A Gaďoše pýtal, s čím to bude? To z porku, nie? Že pýtal, aký drezík dáš? Z porku. Veľa bolo, pamätáš, keď sme išli robiť, neznam, že sme išli hrať, kedy Janik, náš bubeník, bývalý, keď utoril Joško, že ide sa dať vytetovať za tu na hlavu. Tak keď povedali, Joško úplne, že by sa tu dal vytetovať vajca. Môže mi žirajak. Pamätáš, toto mám už roky v hlave. Sorry, že tak kašlem. Ale prepitý som. It's for job. For To 30 to nepravda. To už nepravda. Nepravda. To už nepravda. Ale ešte jeden je príbeh dobrý. Maťo znaje Robík. Ja neviem, co tu máš. Co čau, oj. Ja. On to musí na celý svet. To Karol Utorel, Hej. náš bývalý člen tiež, išiel po Falkušovci na bicyklu a naproti ňomu išiel, kto? To je jedno, išiel naproti ňomu. Ale takže navzájom sa pozdravili. Keď Karol mu povedal ahoj a ten cigán musel povedať čau. A takže Karol išiel a povedal mu čau a ten cigán čau. Čau. No pravda. No, co si myslíte o Slavo Gaži, jak změnil tu jeho hudbu? Ako že nie, že Slavo gaži, ale dajme tomu ten štýl. Že No, vám jako páči jak změnil ten styl, ten styl. Ten No. štýl hudby našej. Tak ja si domám, že Slavo dal krok, nie krok, možno 5 kroky dopredu, Tak. s tým, co vytvára teraz A momentálne. nemyslíte, že to udělal trošku nějak pozdě? Nie. O čom by, nie, To Podle podľa mě mňa, na jeho, jako určitě respektuju Slava Gažiho, ale ty jeho roky možná, že to by možná udělal někdo mladší, Aké ne? roky? Nebo, tak kolik mu je, mu vypadá nějak, Slavo je frajer. tak určitě, ale když si vezmeš, když Slava Gaži není až takový mladý, víš, ale on právě, že tady to, co udělal, to měl udělat nějaký mladý interpret, si myslím, ne? že Slavo bolo 5 kroky pred mladýma. Áno. Ale ako to, ale Ale on bol furt. Ale chápete mi, Hej, ne, to hej. chci říct, On chápete bol mi, ne? To nemôže ako byť. Slavo bol furt pred muzikantmi, furt Hej, bol hej, dopredu, lebo jak Perši začal s automatom. Jak Perši, my sme hrali príklad živú A to jak dosť za to s gamblerstvom? Nie tak. Môže Málo aj. kto Málo. pochopil, to víš, že... Bubenmicu kupoval. Hej. To išlo o to, že my sme hrali živú, mali sme staré klavesy, príklad PSR 220, nebudem teraz značku, ale Slavo v tej dobe prišiel a položil PSR 1000. Stále bol popredu. Furt. Takže znal, alebo cítil dopredu. Aha, A preto ja sa domám, začal robiť také songy, jaké robí. Mhm. Lebo strašne veľa hejtu má, strašne veľa hejtu, ale to tí hejteri perši klikajú na túto čakajú. pesničku. A to sú zaostalé ľudia. To sú ľudia, čo žijú pred 20 rokami, hej. Tak. A já si myslím, že hejter je důležitý mít. Tak dobrá reklama ide ďaleko. Určite. Zlá ešte ďalej. Tak čo operujú nás na východe. A on toto cíti a zná, co robí. A nie? No, protože mi to přišlo, že jako on, jemu je, já nevím kolik, jak Slavo, 44. no 44 a nejenom dávám písničky Chanžaly, Mrcha. Dobre. Já bych to očekával nějakého mladšího, víš, že... Ale počúvaj, Takhle, Slavo, co to myslel. Slavo robila nejaké sladiaky, čo nie je nejaké, ale dosť. No a to nie, to len teraz dal Chanželi a Mrcha, Ako, no vidíš, ale posledné Ale rok, počúvaj, dva, áno. tam boli Sladiaky, keď hitovky. robil, tá nikto Tam boli neriešil, také hitovky, že- což také hitovky Slava, možno že je ešte starý. neboli, hej. Tu nejde o to, že je starý, Okay. lebo to jak je, jak nejaký má rozum na to a Jak má je ten slušná- muzikánsky, áno, presne. Čo? Chce hotdog z parku a koniec. Po slovensky musíš rozprávať. Prečo rozprával? On rozprával po slovensku, lebo je Nie, pojavný. on to dal aj sladiakom. Kalman. Teď ti On to dá, nerozumím. on to dá, on to vie dať aj Kalman.
modernom štýle. Jasne. Tak. Kaman, ty rozprávaš po slovensku, lebo si pojany. Iba ty keď sa... Pojani. Oskar, pozemok je môj jom. Za mňa Slavo stále top. Určite. Jednoznačne, tak je popredu pred nami. To si môžem povedať akože do papule, že je pred nami. Co się týka proste tej tvorby, Muzikálnosti muzikálnosti a jeho a tvorby ešte stále a má, mozgu a ešte stále má co dokáže proste vytvoriť. No. Hej? Jak se, já teda nejsem hudebník, ale když třeba Kamaro a nějaká jiná skupina je třeba a chcete se dát jakoby udělat písničku spolu. Jak to u vás jako no, začíná? všetky je Vietnam. Skady čo máš? Harry Potter. Ne, tak my ako Kamaro, my sme otvorení všetkým nápadom. Všetkým nápadom sme otvorení. Kto nás osloví a je čas, tak prečo nie? Prečo nie ísť do dačoho nového, alebo pomohnúť tým mladým kapelkám přes viditeľnosť. Takže vy My jste otevření, my že s tým můžete... nemáme absolútne žiadny problém. Že to Hlavne si musí ako byť to- čas. Hlavne musí byť čas a priestor. Jasne. Jak není čas, tak prečo to naže? Však jasne. Nespravíš nič. Hej, hej, hej. No. Ja neznám, príklad teraz nemáme na ľato. Peťo, A to, na čo za to môže? starejšie Peťo. Sever. Za to môže Kotlebus. Tak mi ešte nikto pekne povedal. Díky, Bráško. Bráško. Peťo, dali vás, dali vás. Kotlebus. Jak teraz ideš do načer, dneška si do načer. A mastic. A Maxik. Na čo sa mne predstaviť do Legino? Marčuš, ja sa budem každý víkend. Tango. Ale on byš dobro vyžíral. On to tady zojebe. Tak každý má, A tak kýva, hej. Vieš, tak každý máme svojho. Napríklad Karma karma je zdarma. Kolomán. Karman. Napríklad Kalman tiež má svoje záľuby. Hej. Mladší On rád, kokot na miletičke. Kalman rád čierne. Nie, tak každý máme svoje Dobre, asi to už jednoznačné. ukončíme. Asi to už ukončíme. Nekončíme ešte palienka. Ešte predstav ty, aký ty. Dobre, dajme druhú otázku. Už je 16. no. No, dávaj otázku. Chtěl jsem se zeptat, přišli jste třeba někam na sál a přišli lidi a cítili jste, že jste byli někdy jakože nevítaný, takový pocit, že nechci tady být, nebo... Co? Na Čechov, bo tam všetko môže košer. Skočne. No, Samo Dobre, skočer. a kedy sa nám stalo, že začneš hrať každý jeden človek spokojný a po 2-3 koloch jedna polovička už bolo zle. A už ja to vidím, ja to pozorujem. On povie, Maťo, zmeň pesničku, alebo zmeň toto. Tak už... Keď ja to nepozorujem, pozoruje to on. Tak on zmení to. Dávame na sebe pozor. Aj na ľudí. človek sa snaží, no ešte aj po tých rokoch. No, Ale to isté skúšať. Vyhovieť každému. To je... A A tak staloše, ja nemôžeme zvlášť na povedať. to sebe dávam pozor. Áno, staloše, že sme cítili príklad, pamätáš, keď sme hrali u tým Prostejove, nie prvý raz, nie druhý raz, ale za Prostejovom to bolo tak, kde nepamätám sebe, Taký valal? taká dedina bola a fakt, že prišli sme tam a Samočko. ľudia do 12 sedeli, pamätáš? Tak, A my hrali o život a ľudia sedeli. Fakt, jo. No, stalo sa nám aj také. Neznám, či to bol hejt, alebo či tam taká tradícia bola. Môže byť, že neznám oni povedať. chceli No. barový štýl možno, znáš? Aj toto Môže byť, môže byť. Môže všetko. byť. Tak si vás teda ale zvali. Môže byť. Tak, Tak si Usporiadateľ. vás zvali. Usporiadateľ. stali sa nám aj horšie veci. Jo, jo. Tak pánové, já vám teda děkuju zpět, že jste přišli, bylo nám ctí si vás tady pozvat a doufám, že se vám tady líbilo. Tak co som měl dělat? Hej, Liverpool zatiaľ u mňa top. Po dlhej dobe Anglicko u mňa top. Jo, Takže chlapci, vážim si to. Fakt, že Liverpool, Vážim vážim si klobúk to, dole. chlapci. Odporúčam každej jednej kapele, keď sa Peťo Maľar ozve, kľudne chlapci, Ďakujem, môžete chlapci. prísť kľudne. Nechoď sem hrať. Tak jo lidi. A ešte raz, sme tu a sme silnejší. Tak je, Áno. respekt. Máme svoje priestory už momentálne, máme svoje štúdio Určitě. a proste čakajte veľké veci ľudia, Ano, hej? nezapomeňte A Peťa to follow, dokáže. like a sdílet tady ten krásný podcast. Ďakujem tak, vám. takže- Mějte se, čus. Čaute, čaute, čaute. Tak ešte rajce po Čaute. jednom. Nakoniec. Bang, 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 road club.